Ideou spoločného nákupu je samozrejme ušetriť peniaze, lebo čím viac nakupujete, tým by ste mali dosiahnuť menšiu cenu a zároveň aj sprístupniť tie moderné zbranie a aj potrebné náboje všetkým, aj tým, ktorí by ťažko na trhu sa vedeli presadiť a o niečo sa uchádzať v čase, keď je málo zbraní a nábojov kvôli vojne na Ukrajine vo všetkých štátoch v rámci Európskej únie. Myslím si tiež, že by to mohlo pomôcť interoperabilite, ale ide o to, aby to poslúžilo hlavne k doplneniu zaprázdnených zásob zbraní a munície v dôsledku toho, že viaceré zbraňové systémy v prípade Slovenska takmer všetky sme poskytli Ukrajine. Aj v prípade munície skoro všetky štáty sa vyčerpali, čiže treba vlastne doplniť vlastné zásoby zbraní. A táto 300 miliónová injekcia by to mohla podporiť a mohla by aj vlastne podnietiť európske národné priemysly, ktoré sú naozaj, dá sa povedať, veľmi fragmentizované, keďže 80% zbraňových systémov sa vyrába v národných, dá sa povedať, kritériách. Aby sa to zjednotilo, tým sa zvýšila aj interoperabilita a tým by sme mohli byť aj menej závislí napríklad od dovozu zbraní zo Spojených štátov.